My sme sa téme mestského športového areálu, respektíve teda konkrétne rekonštrukcie novej tribúny, aj keď teda zrovna až taká nová nie je, ale teda tak sa nazýva, sme sa už venovali v minulom roku, ale teda vyzerá, že sa ľady pohli, ako sa hovorí, že už sa začalo niečo robiť na tej tribúne. Tak pripomeniem si trošku históriu, o čo išlo teda v minulosti, čo chcelo vtedy a samozrejme dnes, čo sa ide robiť na tej novej tribúne. Takže vlastne tie začiatky, vlastne tie úvahy o rekonštrukcii tribúny v mestskom športovom areáli vlastne siahajú do doby, keď mesto získalo dotáciu vo výške 300 000 eur na rekonštrukciu mestského športového areálu. A vlastne našim zámerom bola práve rekonštrukcia tribúny. A keď sme tieto finančné prostriedky získali, tak sme vlastne museli špecifikovať presne, čo je nutné na tej tribúne urobiť. Takže najprv sme si dali vypracovať technickú správu protipožiarnej ochrany. Tak vlastne z toho nám vyplynuli nejaké úpravy, ktoré sú tam nutné, napríklad úprava unikových ciest. Je potrebné schodiska, ktoré na tribúne sú, rozšíriť, aby vyhovovali súčasným predpisom. Zároveň je potrebné napríklad upraviť aj tie schodiskové ramena, ktoré sú aktuálne dosť úzke. A rovnako napríklad aj tie schodiky sú také, že jeden je vyšší, druhý je nižší. Aha. Takže vlastne z tejto protipožiarnej správy nám vyplynuli nejaké veci, ktoré sú nutné, aby boli urobené. A zároveň, keď si pozrite tú tribúnu, tak ona je celá skorodovaná, tak sú teda veci, ktoré sme si vedeli určiť, že treba jednoducho toto ošetriť a opatriť novými nátermi. A vlastne po tejto správe vlastne začala fáza, že potrebujeme nejak tie práce, ktoré sme si stanovili naceniť. Mm-hmm. Takže ja mám skočiť do toho, do reči, aby mi bolo jasné, teda samozrejme aj divákom. Čiže toto, tieto protipožiarné opatrenia, to bolo niečo naviac, s čím ste vlastne ani nerátali? Že vy ste mali zámer tam niečo rekonštruovať, ale toto tam ešte pribudlo? Mm-hmm. Či to bolo súčasťou už hneď toho projektu, že sa to bude takto skvalitňovať, to nazvem, čo sa týka bezpečnosti? Mm-hmm. Tak pôvodne, keď sa povie rekonštrukcia tribúny, tak možno úplne do detailu si človek nevie predstaviť, čo to znamená. A až následne, keď sme teda začali analyzovať, obľadli sme si konkrétne, ako je tá tribúna stave, tak vlastne aj tieto veci vlastne tam z toho vyplynuli, že je nutné ich spraviť. Mhm. Čiže vyplynulo to a áno, vyplynulo potom ste to zapracovali tak, ešte presne do tak. projektu. Hej, áno, zapracovali sme to do takého opisu predmetu zákazky. A na základe neho sme potom si dali vypracovať rozpočet stavby. Mm-hmm. Čiže aj kvôli tomu sa to teda tak naťahovalo, že tam bolo kopec takýchto vecí, ktoré sa priebežne museli tam doslova zapracovávať. Áno, áno. A zároveň bolo dosť zložité nájsť napríklad aj projektanta, respektíve rozpočtára, ktorý nám tento rozpočet spraví. Oslovili sme napríklad 19 projektantov, z ktorých v podstate sa nám ozvali štyria, že teda ďakujú, že sme ich oslovili, ale zároveň nemajú priestor časový na to, aby nám toto urobili. Potom sme hľadali ďalej, podarilo sa nám nájsť rozpočtárov. Ponuky sme si nacenili, tých rozpočtárov. Vybrali sme teda jednu a tým sme sa dostali k tomu, aby sme vôbec stanovili ten rozpočet. Mm-hmm. Neviem presne, ako to tam vtedy bolo, čo sa týka toho projektu, ale viem, že tie projekty sú vždy teda viazané nejako časovo. Tým, že sa to takto naťahovalo, nebeží vám čas, alebo sa to potom nejak ste to predlžovali, tú lehotu dokončenia, alebo ako to bolo? Čo sa nie, my máme vlastne lehotu použitia tých finančných prostriedkov do konca roku 2020. No, to je už teraz. Mm-hmm. Zároveň teda je možnosť predĺžiť túto lehotu do konca roku 2021. Aha. Ale vlastne, čiže mali sme tento prvý časový úsek do konca roku 2020 a tak to máme aj naplánované, že by sme to mali skončiť dovtedy. A vlastne nejak termín sa nám teda nepredĺžoval, akurát sa teda naťahoval ten čas, za aký dokážeme spraviť prípravu na verejné obstarávanie. Čiže samotné verejné obstarávanie bolo vyhlásené až vtedy, keď sme mali už pripravený rozpočet
a vlastne predpokladanú hodnotu zákazky, s ktorou môžeme ísť do súťaže. No, dobre, ale aj tak tomu stále nerozumiem. Teda ten termín 20 je teraz čo? Je konečný, kedy to malo byť už hotové a musíte to tým pádom predĺžiť do 21? Nemusíme, ale je tá možnosť. Ale máme zatiaľ zazmluvneného dodávateľa, s ktorým máme teda uzavretú zmluvu, že to do konca roka bude. To znamená, on to teda spraví za tieto 2,5 mesiaca, dokončí? Tak máme uzavretú zmluvu, áno. Aha, tak. Mhm. Bo ja som myslel, že sa to vlastne nestíha, že preto sa to pýtam takto. Nie, nie. Máme uzavretú zmluvu, tak verím, že to stihneme. Dobre, tak poďme teraz už na dnešné dni, teda niekto vyhral, kto to je a za akú sumu a čo všetko sa tam bude robiť, teda čo tam noví fanúšikovia uvidia alebo po čom budú kráčať. Uh-huh. Takže z tých rozpočtov nám vlastne vyplynula predpokladaná hodnota zákazky okolo 330 tisíc aj z DPH. Vlastne verejnou súťažou sme vybrali dodávateľa s konečnou cenou 303 tisíc a nejaké drobné, hovorím o cene z DPH. A teda víťazom je spoločnosť Rekostav, žarnovická spoločnosť. A teda už sme uzavreli zmluvu, odovzdali stavenisko a začali práce. Už je to ich. Dobre, nedá sa mi nespýtať sa po tých rôznych teda od zdravotného strediska až po iné projekty, kedy sa to vždy tam niečo našlo teda. Tento projekt skôr ako sa to teda uzavrelo zmluva, skôr ako sa spravili nejaké projekty, je preskúmaný dopodrobná, alebo tam zase sa niečo môže objaviť? Mm-hmm. No to nikdy nevieme, čo sa objaví, ale každopádne ide o také práce, kde by sa takéto objaviť niečo nemalo, niečo nepredpokladané, ale hovorím, vždy je možné. Že... Tak čo sú to za práce? Čo ste, ako ste zazmluvnili túto firmu? Čo idú robiť? A ako som už teda spomínal, tak sú to práce hlavne, čo sa týka únikových ciest, respektíve ako keby prístupu na tribúnu. Je tam napríklad potrebné upraviť rampy prístupové z obidvoch strán na tribúnu. Rovnako aj ten chodník, ktorý sa nachádza pod tribúnou, tak je tam treba tie zvetrané časti odstrániť a spraviť tam nový pochôdzny poter. Zároveň spomínal som aj tie schodiskové ramená, ktoré teda treba 4 z nich otočiť v smere tých unikových ciest a zároveň všetkých 8, myslím, že ich 8, treba upraviť ich šírku, aby boli širšie. Zároveň... Ja sa pristavím, ako otočiť tie ramena, tie schodiska sú vždy na jednu aj na druhú stranu. Áno. Dobre si to pamätám? Áno, ale celkovo bude nových, teda únikových ciest musia byť minimálne 3. Jaj, ešte sa tam idú budovať ďalšie. Hej? Áno, áno. No, úniková cesta je vlastne tretia tým, že sa dá vlastne opustiť tú tribúnu aj stredovou časťou. Nie len po bokoch, ale aj stredovou časťou popod tribúnu je možné. Aha. Čiže tie schodiskové ramená budú otočené ako keby na jednu stranu tribúny, na druhú, a časť z nich bude do stredu. Aj tá ďalšia. Čiže ubudne miest na sedenie? Hej, ubudne, ale nie v súvislosti s týmito schodiskovými ramenami, ale aktuálne na tribúne 13 radov na sedenie a jeden spodný bude využitý práve z hľadiska tejto protipožiarnej bezpečnosti ako úniková cesta. Dobre, no, neviem, čo ste chceli. Ďalej treba, už som spomínal, schodíky. Tie schodíky tiež budú musieť byť rozšírené a zároveň upravená výška tých schodiskových stupňov a vlastne zároveň by sa tam mali doplniť aj zábradlia. No a zároveň, čo sa týka napríklad aj tých lavíc, tak tie staré lavice, ktoré sú tam, sa demontujú, nasadia sa nové lavice. Zároveň trebárs aj tie schodiskové stupne. Je tam nejaký, oni sú nejakým poterom opatrené, zároveň ten bude treba ošetriť a spraviť nový poter. No a celá vlastne konštrukcia je už skorodovaná, takže to sa opieskuje a teda vyčistí sa to a zriedí sa tam nový poter. No a v poslednom ešte tam, myslím, že dažďová kanalizácia, ešte tá by sa mala spraviť. Tá tam nebola, alebo je v zlom stave?
Nie je tam. Nebolo žiadna. Mm-hmm. Dobre, rýchla otázka. Celá tribúna sa ide natierať? Dobre som to pochopil? Áno, celá. Aj teda nielen tá vnútorná, čo sa, ale aj zvonku. Áno. A čo sa týka nejakých tých statických záležitostí a konštrukcie, je to v dobrom stave? Nejdu sa tam žiadne, nazvem to, nosné časti ošetrovať alebo dokonca vymieňať? Nie, ona tá vlastne oceľová konštrukcia, ona stojí na betónových petkách. A tie sú úplne v poriadku. Myslím, že dve betónové petky sa ešte budú dorábať, aby to bolo pevnejšie. Aha. A konštrukčne je to v poriadku. Mhm. A tiež som dobre pochopil, že tie staré dosky, teda lavičky, sa vymenia za nové. To je všetko? Nebudú sa dávať tak ako na starej tribúne nejaké sedačky alebo niečo elegantnejšie? Nie. Mhm. V rámci rozpočtu a tých prác, ktoré je nutné urobiť, tam budú osadené nové plastové dosky. Uh-huh. No a čo sa týka treba z rozvodov, elektriky, rozhlasu, ja neviem, možno prípojky na internet alebo niečo pod Wi-Fi, čo je teda už v dnešnej dobe skoro nie, samozrejme na verejných. Súčasťou tejto rekonštrukcie sú len práce, ktoré som spomínal. Uh-huh. Dobre, fajn. Je toto prvá etapa rekonštrukcie tejto a viete, že bude možno o rok, o dva sa rekonštruovať teda ďalej, teda doplňať, rozširovať tá tribúna, alebo zatiaľ neuvažujete nad tým? Uvidíme, čo nám doplní uvidíme, čo nám umožní rozpočet. Aktuálne teda sme v príprave budúceho ročného rozpočtu a teda nasadili sme tam nejaké finančné prostriedky, že by sme do budúcna uvažovali napríklad so zvučením tej tribúny, ale teda uvidíme, ako nám to vyjde s tým rozpočtom, prípadne ak budú teda nejaké možnosti znovu získať nejaké dotácie, tak závisí to hlavne od tohto, ale teda nejaké práce tam uvažujeme. Čiže chceli by ste, že to nie je teda konečná fáza, že takto na ďalších 100 rokov by to nie, nemalo konečné, zostať. Nie, myslím, že nie. Dobre, tak fajn. Tak prídeme sa pozrieť v decembri, ako to dopadlo, toto všetko a ja ďakujem za informácie. Ďakujem aj ja.